Au! Ojej! Zoraz. Ušla mi ruka do piče. Čo ti je myslel z hibernikom? Kokos. Čo je do piče? Videli ste to? Si opica. Prosím vás. Nemáte nejaký peniažčok? Kurva, ty to určite prechlastáš, čo? Nemáte nejaký peniažčok, ja som mladný. Keď sa chceš ukázať ako chlap, tak pojď do toho obchodu a zbalíš tú ženskú, čo tam išla. Dobrý, slečná. Zdravím. Prosím. Ja som tak chcel povedať, že pekné legíny máte. Ďakujem. Čo ty si nezaplatil alimenty? Haló? Neotravuj do piče. Slyšíš mě dobře? Však jsem ti minulý měsíc posílala prachy, ty. No teda, mně nic nedošlo. A co ty tvoje děti, ha? Ty jako co? Počúvaj ma sem, ty štětka jedna. Ty si ma po mňa ešte pýtaš prachy, ty kurvo. Nič ti nezaplatím. Dobre, díke za vašto, máš to u mňa, dobre? Jo, držím palce za autoškolou. No, čau, to bude robiť hodinu. Název účtu. To ako čo? To je ako... Jakže názov účtu? Prečo by tam mali názov účtu? To je ako aké SROčku alebo niečo? Ideme. Zdravíčko. Môžem vás spýtať, jaký máte názov účtu? Traver. Čo ti je veľa otázka, ani na úvod? Bože, to je pičovina. Grinder, mal by si s nami na roleplay. Nejde, mňa to nebaví, rež. Nerazí to, nemôžeš povedať, že to baví alebo nebaví. Ale čo tam budeme robiť? No povedz, čo tam budeme robiť? Grinder, predstav si, že vytvoríme impérium, ty koko. Zaujímavé, že budeme žebráci, vieš? Tak musíme zarobiť peniaze, získať známosti, píčoviny. Ale viem si predstaviť, že by si mohol byť nejaký... Známosti, však ty si dubnický milionár, teba poďme na celé Slovensko. Čo ale čo, ty si kokot v tej hre neriešiš, čo je realita, chápeš? Tam je iný svet. Vytvoríš si, koho chceš, môže byť policajt, môže byť kurva zdravotná sestra, patolog do piče, knihomol. Môžeš ja byť závodník, ty koho, predávať burgre, byť na benzínke, čokoľvek, kurva. Počúvaj, už potom tužím predávať burgre, ty koho. Ty by si bol ináč dobrý zdravoťák. By si predávať, že by si jazdil so sanitkou na výjazdy? To by som si pozrel, ty koho, teba. Však sanitka mňa? Že by sa... Ja by som odpadol, keby ma proste niekto prejde auto alebo niečo. Bol by som v nemocnici a Grinder doktor by došiel. Mňa by odjebalo. Ja by som ti dal fajku akorát, tak nie, výjazd, ty koho. Nejaký balíček išiel odovzdať a normálne tam niekto vykradol lobko, tak tri policajné auta za sebou zavišli. A čo to je problém? Čo mu dám one tap s gulometom? Tomu však na to nemôžeš ty priebaný koko takéto veci robiť, tebe jebe na hlavu. Nemôžem z policajta zabíjať. To ako, tam sa musíš vžiť do situácie, ty koko, že mohol by som to spraviť v reálnom svete? Že aké by to malo následky, vieš? By si to riskoval, že iš vykradnúť sámošku kvôli cigaretám, ty koko, a vysvetláš tam, že s policajtou a povieš, že pohoda. To nie je realita, že to je hra. Ako tvoja postava je proste vymyslená, chápeš? A snažíš sa, keby to je realita, ale hráš za niekoho iného, chápeš? A sú tam aj baby. Koky ti tam robí barmánku, keby chceš. A ja, jeba nejaké barmánky. Ja nepijem, takže mi to jedno. Ale v hre môžeš piť. Ale ja nechcem piť v hre, potom by ma to namotalo. Dávaj, dá sa maj fajčiť, Grinder. Staré dobré časy. Fajčiť. Ja som už reformet. Dneska som sa napil na ten Discord a 35 ľudí čakalo na pohovor. Počúvaj, tak ja som tam bol, ja tam prišiel 16, 10 alebo koľko a dívam sa dole do rumky a tam bol proste blázen, že jeho nick a v zátvorke, čekám tu od 9 rána. A, to je a bolo 16, čo si akunak čakal na pohovor. Jaký pohovor, kde? No pohovor na ten server, že či ťa môžu, ona je, že či vieš, či splňaš, vieš? A to pýta, ja že... musím ešte spraviť konkurs? Teraz mi hlas, ale píču, ty demen, ja som zhral doma aj pol kila hranulek, ty blbeček, a 3 kila mesa. Asi, ja by som bol nervózny, tak ti hovorím, že by som musel byť z Megan Fox na izbe, ty jebnoty. Ja už som niekto dopadlo, udelal. Aj Žolo ide vlastne, že? Hovoril. A dúfam, že už to vytvoril, ja sa musím podívať. Nie, on ide robiť pohovor, že Spike vypísal, či čo, takže zatiaľ alebo... Vieš, do LoLka pridali novú linku, takzvanú špenatovú džunglu. Rizgo, chlapi, počúvaj, môžeš teraz? Prestať na chvíľku. Riešime tu dôležité veci. Vymýšľame charakter, rozumieš? Teda ja ho mám premyslený, ale vizuál. Trapko, keď čítaš to, tak to čítaš úplne zbytočne. Dement, díkes. A on tu je možno viac zarastený. Možno väčšie strnisko má. Ja tu budem týždeň.
Dneska nehráme ničet. Dneska iba vyberám oblečenie, je mi to jedno. 2 hours later. Dobre, necháme to takto. Rovnaká fa... Nie, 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 necháme to modré. Takto. Ticho, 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 ticho. Farba topánok inakšie, ače. Tmavé, tmavé topánky. Topánky si vyberal ty. Wow. Máme to, chat. Pohľad na hlavu. Kúty sú. Jasnačka, trošku mi presvitajú, ale fuck it. Ruky hore, nepresvítam nikam, všetko v kľude. Haulise sa kúka 8K ľudí, ak tento bambus oblieka postavu 4 hodiny a STMu aj dávame peniaze. Tohle vybírat a delať 2 hodiny je síla, však takhle se random spavneš v ktačku? Ne. Vyzeráš tam ako kokot. Díkes. Dobre, mám to, je mi to jedno, uložiť. Uložiť zmieny. Musíme dať, kde majú webku ľudia na tom, na tejto hre? Vlastne webku nemajú. Vlastne ja webku nemám. Čo špekulujem s pičovinami? No, jak môžeme ale začať? Mi povedz. Keď sme prileteli do tohto mesta, alebo som prišiel tramvajou, ponúkam odvoz v rámci mesta. Čo tu má za fotky, Queen? Posledná šanca získať môj úplne prvý hot album s názvom Pobrežná hliadka. Neváhaj, napíš mi správu na číslo. To si robíš piču. Open. Taxi. 5 za milu. Jak by som to vyriešil, ty kokos, že by som zavolal na taxík a povedal mu, že kokos, ale neviem, či čím zaplatiť. Je na čase, aby ženy prestali byť utlačovaní prasaty, čo sa neumí chovať. Predstavujeme vám organizácii, ktorá sa o vás postará, pokud hľadáte práci nebo ochranu. Ozviete sa. Liga žen. Pekný večer. Som tam, že sme nazvili. Či som nenasiel svoje pravé heslo? Počkej, to som nemal. Ja som kokot. Zavolejte nám na číslo a spojíme sa, domluvíme sa, že jaká práca by vám vyhovovala a zavolám vám, když bude dostupná. Liga žen, to bude na 100% niečo v politike. Liga žen, ako to vôbec napadlo takú vec spraviť? Ray by ukradol auto Irle. Nemôžem, čiže prísť, ja som teraz prišiel do toho mesta, chápeš? Neviem ešte ani odkiaľ, asi z Holandska som došiel. Zdravičko. Môžem vás spýtať? NPCčka? Aha, dobre. Jak mám kurva, jak rozoznám NPCčko od ľudí? Jak rozoznám NPCčko od ľudí, keď stojí opred jaraz na telefóne, že? Ja by som aj chcel vysiť hore, len asi by som nemal. Počkej, čo je toto? Čávec páni, stalo sa niekomu niečo? Red herec. Serus. Á, bacha. Koľko spolu? Restvat. Alkohol za volantom, že? Však drži, ja snažím iba zdisovať informácie nejaké. Ach, keď bude vhodná chvíľa, že prídeš a vyrieši táto situácia, tak si pýtam, či nedohádu do mesta, že by som potreboval ísť do banky. Počúvajte, chaláni, potreboval by som ísť do banky, ktorým smerom, viete mi povedať? Šteno. Akože ja ťa tam môžem zobrať, máš cestu do toho. Môžem, že máš cestu, tak budem rád, jasné. Jasné, poď. To je tvoje, toto? Jasné, poď sa daj. Počúvaj, jak moc dobre poznáš to mesto? Keby potrebujem, nemáš nejaké odporúčanie, kde by som mohol prespať alebo niečo také? Lebo nemám tu nič dohodnuté. No, nepoznám to moc. Podľa toho, koľko máš peniazy, lebo na to je tak poviem, že prišiel som sem včera a nemám peniaze ani na moto. Kde prespávaš? Takže v kartonu, pod mostom. Kurá. A kto si sem prišiel s nulou? Vieš, niečo som mal, niečo mal odložené, ale... Bolo to málo. Čo ti poviem, tak poďme životné potreby, nejaké by bolo dobré a náhne ľudí, keď nie to bolo čo. Chápem, ty kus. Taký doba, predražená. Ty bezpečnosť alebo niečo, moc nič, že? Nie, že pás nemáš. Nepáči. Ale má pás. Máš? Jasné. Co nás si je všimol. Poďže, tu je banka. Tu ťa vyhodím. Dobre, díkes. Tak díkes za odvoz a meno. Jak sa voláš? Sony. Ja Sony. Som Sony. Dobre, dobre, ja som Ren. Ne, teším ma. Dobre. Čau, ďakujem ti. Čau. Pozdrav pán. Čaute páni, čaute. Vybral si to správne logo pro tento účel. Je to tak. No dobré, môžem vyhrať.
Čas. A. To bude robiť hodinu. Název účtu. To ako čo? To je ako... Jakže názov účtu? Prečo by tam bol názov účtu? To je ako aké SROčku alebo niečo? Zdravíčko. Môžem vás spýtať, jaký máte názov účtu? To teď sa dokrát založiť. Jaký máte vy? Práve roz... Já nevím. Třeba účet. Účet? Pis účtu. Čo ti je vedla otázka, ani na vod? Bože, to je pičovina. Dobre, že teraz potrebujeme. Čo? Tak najdôležitejšie veci. Jedlo mám, život mám. Potreboval by som asi autoškolu, čiže môžeme jazdiť. Teď sem mala parádne skúsenosť hasiči. Ďakujem vám, že nás ochraňujete. Počkaj. Vlastne ja ich nepoznám, že? Ale môže byť aj troll internetový nejaký. Počkaj, niekto nejaký lacňák, ale taxi. 932. Počkaj, 5 dolačov míle? To je akože dosť, však to dodával za dolár sa mi zdanie náhodou, pred chvíľočkou. Ponúkam odvoz v rámci mesta. Počkaj, počkaj! Počkaj, toto není, predstav si! Toto není žiadny verifikovaný účet, bez fotky, Carlito, nejaký Mexikánec, a ponúka ako 5 hviezdičkové služby. Ja budem zavolačať. Android. Android! Jak otvorím to menu? Ste v pohode? Carlito? Haló, haló, poďte. Haló, ja som Carlito. Poďte nastúpiť. Koľko ste to celkom zoškreli, ako? Počúvajte. No, ale viete čo, mám zle dioptria. Kam to bude? Chcel by som si vodičak vybaviť, lebo nemám tu papiere žiadne, postrácal som to a musím ísť na preskúšanie, tak potrebujem ísť stať vodičak. Ja to tak, takže máte čas. RP, REST2. Dobre, otočku mi? No, poprosím. Dlho tu žijete? Prvý deň som tu, tiež som priletel s torším letom. Opa! No, kamarát ako... To nebolo včera. Kamarát bude asi nasraný, popravde. To budem prestriekať, to je pohoda. Dobre, viete, no, čo ja som tu, čo sa týka týchto vecí, ako... Koľko to stojí, tak? Jak tu máš finančne odhodené? No, toto bude za stovečku. Za stovečku? No... Čoho? Dolarov. To si robíš... To je akože príražka. Celkom príražka, nie? Čo ti je, že... No, to máte za to, že... To bolo v meste iba, viete. Je to drahšie. No aha. Tam aj ako s tým presne. Máte problém s peniazmi, alebo ako to mám chápať? Tam je zaradané. Tam je zaradané aj to prestriekanie pre toho kámoša, nie? Nemám problém, nemám, jasne, zaplatím to. Kokos, vieš čo? Nemám tu toľko pri sebe. Môžeme... Koľko máš? Mám tu 13 dolárov. Ale v banke mám ešte asi kilo. Tak ťa zoberiem do banky naspäť? Koľko za to ďalšie peniaze? No však práve. Nemôžeme nejakú fúšku pre teba spraviť alebo niečo? Fúha, môžem. Že by si si uložil číslo a som ti akože niečo dlžný? Môžeme sa dohodnúť a zavolať si niekedy. Hej? No dobré, tak si vymeníme čísla. Uložím si ťa? Môže, môže. Počkaj, nepoznám svoje číslo, musím to pozrieť. Či neexistí moje číslo? Pohoda. 417. Áno. 282. Volám sa Ren Donoval. Zvoním ťa. Dobre, dobre. Tak sme si volali. Dobre, mám ťa. Mám ťa, mám ťa. Takže keby... Ren? Ren, hej. Dobre, ja som Carlos. Dobre, dobre, Carlitos. Dobre, díke za vášťou, máš to u mňa, dobre? Jo, držím palce za autoškolou. No, čauko. Blázen chat! 100 doláčov? Nesmie zapnúť za žiadnych okolností, pokud má plnou nádrž, pokud neoslňuje protijedoucí řidiče. Prosím. Pokud je... Zase si nezaplatil alimenty.
Haló? Neotravuj do piče. Slyšíš mě dobře? Však jsem ti minulý měsíc posílal prachy, ty... No teda, mně nic nedošlo. A co ty tvoje děti, ha? Ty jako co? Počúvaj ma sem, ty štětka jedna. Ty si ma pod... Mňa ešte pýtaš prachy, ty kurvo. Nič ti nezaplatím. Svinia jedna. Já to zvládnem, ďakujem. Len sa musím trošku sústrediť, lebo... Som z Írska a táto angličtina mi robí problém. Nesmí řídit motora vozidla, pokud ve vozidle nemá žádnou... To sa vám podarí. Snad tu nemineš celý bankový účet, jak niektorý. Teda aj držiteľ to isto ready bol, že? Jaká je maximálne rýchlosť ve meste? Jeme, kde to mám kurva vedieť? Koľko je v meste? V Írsku sa rozpráva anglicky, do píče. Zdravíčko. V Írsku sa rozpráva anglicky, som nevedel, ale som dement. Haló, je tu niekto? Môžem vás spýtať, prosím vás? No? Jak som povedal, som prišiel ešte len dneska. Jako tu máte povolenú rýchlosť ako v meste maximálnu? 35, 40, 45, 50? 40-ka. 40-ka, díkes. Za 50 dolárov, šéf. Jako? Za 50 dolárov, láska. Dostal 50 dolárov vaš pomoc? 50. Popravde ste mi akože piču pomohli, lebo som to ako mal zakliknuté, ale keď dorobím ten test, tak dám ako debatu o tom. Ty blázen, 50 dolárov. Stačí, keď mi kúpite kávu v automáte. Bude stačiť. Dohodnuté. Dorobím, dáme kávu. 50 doláčov. Zdravím. 50 doláčov. Tu ma všetci skémujú účet. Jau! Kto je? Aký si drzý, ne? Súhaš. Tam to je vtipka, ako vyvorujete klapa. Ja neviem, koľko som o 20 rokov starší, o 10, kurva. To má nejaký rešpekt, ne? Súhaš. Ušla mi ruka do piče. Čo ti jeme myslel z Iberlíkov? To malo byť čo? No dobre, môžeme ísť vybavené. Dobre, dnes ste smerný? Vieš čo, potom. Som celkom taký, že nervózny, tak... Ináč si zoberte tu do zásoby vodu. Z toho automatu, zíde sa. V najhorších prípadoch. Platí sa niečo za to? Tak... Stačí zatiahnuť a zobrať si pohárik. Dáva zmysel. Yes. You hear me go? Yes. Well, I'll take your word for it. Kokos. Čo je do piče? Videli ste to? Kurva. Čo s tým? Bude to pojazdné vôbec? No. No way, Eli. Prdeli, úplne šéfe. No. Vieš, je problém, že ako to auto akože je... No, nepojazné, akože... to auto je nepojazné a... Ako? Ja som za to... Že není pojazné? Ja som akože za to... Ja som za to akože zaplatil. Akoby, vy ste nešli v tomto, že? V tomto, na ktorom som. Viete čo, nejak mi zahmlelo pred očami normálne a netuším tým, koľko sa vlastne udialo. Vy tu... Vám patrí na to autoškola celá? Ne, ja som si zrobil piču a tu absolútne nepatrí, ale ja si rád robím piču z ľudí, takže... Aha. Ale že sa vám stáva takéto hnusná dobrý situácia, pokus, takže, tak... To je akože horšia situácia, no trošku, lebo akože... Fakt som sa bal chvíľami o život a chcel by som to nejako od nich. Mohli by sme... Takže videl si všetko, čo sa to udialo teraz pred chvíľočkou? Mohli by sme to na nich zahrať, že akože... Bo to bolo o mnoho vážnejšie, než to vlastne bolo. A mohli by sme akože vypýtať nejaké peniaze od nich. Čo povieš? Bude na alimenty, tak? Ja viem, jak to vyriešiť. Počúvaj, ja ti požičam. Požičam ti 200 páne teraz, dobre? Požičam ti 200 páne. A ja neviem, budú stoci mi to nekedy spáliš, čo povieš? Ešte môžem imeť čísla a keď budeš potrebať s niečím helfnúť, tak máš u mňa službičku nejakú. Ich stáva 250? No, 175, popravde to iba stojí, myslím. Dobreš? Nee, 250, pardon. Čo si som si mlel pre seba len. Tak,
Tu máš 250. Chvíľku tu vydrže, dobrá? V tejto miestnosti. Jasne. Ani cesty tu nemáte dobre správne. Tu máme bazény miesto dier. My u nás máme také porekadlo, tu v Amerike, ale normálne to porekadlo pochádza z Kanady, že kto má Teslu, tak je kokot. Aha, som už počul párkrát. Padne server, že mám zastaviť, je? Nikto nič nepísal, dívaj sa, som v kľude. Vy ste ojebávači a kokoče, ja vás zajebem. Padne server jeden do stykov, ja som zastavil uprostred cesty. Dement. OK, oni ste pravdu. Čo ti jem, jak som tam napalil pri tom automáte? To je kokot, fakt to drblo. Počkaj, teraz nebudem robiť znovu ten vodičák. Nehovorí mi, že dvakrát minus 250, na to zabudni. Už teraz som dlžníkom, že ja dlžím 250 tomuto a kilo tomu onemu, Karlitovi retardovanému. Čo nás chcel oskemovať? A tento, že tam za... Počúvaj, to čo to je za chalana? Ja mu normálne napíšem na Facebooku, že je retardovaný. To ako čo malo znamenať? On ma chcel skemnúť na autoškole a hral sa tam na šéfa? Že on to za mňa vybaví? Strašne. Jak si tu, one, ty zarábaš? Čím pracuješ? Jak Veš pracuješ? Jeden z mojich najlepších videokov je kasíno. Vlastníš kasínu? Nie, že vlastním, skôr chodím hrávať. Tak čo je aj rôd. Aj to vychádza, máš nejakú taktiku? Čo aj. Ja som bol dobrý v matike, takže si to počítal. Aha. Neprídu ti na to? Zatiaľ ne. Vieš čo, tak... Keby chceš, tak... Ja som tiež hrával jednu dobu. Ale samozrejme žiadne ako veľké hry. A tiež som bol celkom akože v matike dobrý, takže sme mohli niekedy zahrať spolu. Koko, dnes si ty nejaký bukvičák, že ma ťaž k sebe domov, že na pokriek a pičovinky a potom mi budeš ošávať. Čistý heterák. Fúvam fúvin a už to bude. Som bol hnusný pes. Videl si to? Videl. Čo mi na to povieš ako? Čo mi povieš ako na toho psa? Ty ma na mňa povedaš, že pes jak pes, ty vole. Čiže si ho nezrazil. Počuj, neby som to mohol prespať najbližšie. Pod mostom. Yes. Že či si tu nie je nejaké lacné apartmány, alebo či nepoznáš niečo. Niekto do vlastných apartmány, alebo nejaké hotely na noc. Niečo za 5 doláčov na noc, alebo tak. Za 5 doláčov si tu, kámo, nekúpiš ani skurvenú minerálku. Čiže premyslel si, čo by si robil už? Taká práca? Vôbec. Nemám dušáka, hovorím na svoje kontakty, možno niečo s tým Karlitom, aj keď to sa mi moc nechce ísť. Kto je Karlito? Ty fúr hovoríš o nejakom Karlitovi, to je nejaký tvoj priateľ? Však to je ten taký, ako nechcem ako, že byť ako zlý na ňoho alebo niečo, ale prípadal mi ako, že taký homosexuáliček trošku, taký mi prišiel, taký zvláštny týpek. A videl som, že ma akože na lambe tam prišiel. Práve mal iba požičané, ale tak či tak, hovorím, prvý človek, čo stretnem na lambe, zobral ma kam si. Hneď ma chcel obrať nejaké peniaze, ale vidno, že som mu povedal, že mu ja to akoby splatím neskôr a nemá s tým problém, takže asi bude pri peniazoch, takže asi niečo mu lieta. Takže možno s ním niečo vyriešim. Vidíš to auto, čo ide proti nám? Vidím, no. Keby zastavil na červenej, tak tiež ho mám požičané. Takže väčšina ľudí to podľa mňa takto funguje v meste. Tvária sa, že niečo majú, pri tom je to požičané. V odzovkách. Povedň, chceš pofajčiť? Mám dvoje cigarety, keby si chcel. Koľko som zlakol, že tu dávaš nejaké návrhy sexuálne. Mám cigarety, ja nefajčím osobne, ja mám skôr rád trávku a tak, ale trávku? Mám cigarety. Môžem ti dať, musím si kúpiť akorát za... Jak často fajčíš trávu? Jak často chodíš na záchod? Dosť často. Mám tak problémy ja tak s ľubým črevom a... Zvierač mi nejako nedrží ako 20-ke, takže musím dávať pozor, čo jem. Čo máš? Takže, krona alebo ulceróznu kolitídu, čo máš? Neviem to, nebol som s tým akože u doktora. Nebol som s tým u doktora, takže neviem presne povedať, len viem, že keď si dám kávu a do toho spláchnem úhorkový šalát a jogurt, tak proste, vždy to proste neudržím. Takže ja ti asi nadiktujem svoje a prezvoníš ma, dobre? Ty si to budeš ukladať. Pozor, mucha! Jau! Čo robíš? Čo ti jebe? Ešo.
Nový meste. Máš ešte jednu, kurva. Ríke som zaslúžil. Ty si dobrý, daj mi ešte jednu, daj mi ešte. Vážne to chceš? Daj. Vážne to chceš, ale ako počúvaj, ako silnú? Či len takú akože kámošskú? Dobre, tak sa priprav, dobre? Kokos, ty si akože... Blesk takzvaný. Si ťa uložím hrom do telefónu. Nechcem sa chváliť, ale... Pred 5 rokmi som vyhral boxerský turnaj. Fakt? Čak dáš číslo a ti pošlem nové fotku do SMS-ky, uvidíš. Dobre, a... Keď sme pri tých turnajoch, nejaké bitky alebo takto sa tu ako deje? Že box alebo niečo také v meste? Čuje, o niečom som započul. Existujú tieto veci, undergroundové bitky a tak. Satíš proste prachy a ideš proste nejakého pavúka, he? A ak vyhráš, tak vyhrávaš kompletne všetko. Koľko super. Ale... To by som asi oprášil vreco alebo niečo. Lebo som boxoval kedysi, dosť. Ale pozri sa, ja pozriem na teba. Nezarábalo, tak som proste potreboval niečo iné robiť, tak som od toho odišiel, ale... Keby som vedel, akože vpadnú nič, poza, rýchlo. Pozámo ešte, pokiaľ máme cestovať, či vysvetlím nejaké veci. Do nejakého parku si poviem zabehať, možno tu budú aj nejaké one šťandy mladé, školáčky. Tu máš ako nie je, že by som bol akože na mladé, alebo niečo úplne že extra, ale... Vieš, ak to myslím. Mladé je proste v pohode. Dobre, ani že nemám chuť, pivečko nejaké máme. Díke spánku. Počúvaj, jak sa papa to tako? Normálne akože iba s rukami? Si opica. Prosím vás, nemáte nejaký peniažčok? Kurva, ty to určite prechlastáš, čo? Nemáte nejaký peniažčok, ja som mladný. Koľko sa toto je normálne? Že pred každým obchodom stretneme nejakého takéhoto oného? Lúzra? Aha, takže za to som vlastne takýto musím byť lúzer. Tu máš 10 babiek. To je to správne. Tak som to nemyslel, len už je. Viem, aké je ťažké momentálne, ale je to tak dosť otravné, keď to je na každom rohu. Dvakrát ma ukradli. Je inflácia, ja to chápem. Prečo si na ulici? Pretože nemám kde bývať, ja som došiel až z Afriky a robota je ťažká a ukradli ma tu párkrát a nedá sa nič. Mal by som pre teba robotu, keby si chcel. Máte robotu? Mám robotu. To je super, tak ja by som rád sa prihlásil do roboty. Akurát by som si od teba popýtal telefónne číslo, ale asi nemáš telefón, čo? Náhodou my sme inteligentní bezdiaci, my máme telefón. Kokos. To som fakt nečakal toto. Ani ja. To som fakt nečakal. Sa volám, hej, mohli by sme niekam bokom, lebo je tu moc uší sa mi zdá a tento blázen... Ej, ty stará piča. Tento blázen na tej dodávke sa mi fakt akože nelúbi. To bola chromová dodávka. Myslíte, koľko by za to bolo zber na dvore? To ako, fakt netuším, zrovna tak ako nízko sme ešte nepadli. Ale ako niečo by ti to hodilo určite. Kokos. To je pán. Kokos, tvoj tatko, jaký porobený. Blázen, jaká fotka. Úplný pán. Kam išiel oni? Steven sa volal? Áno, že ješ Čučo išiel kúpiť, či čo? Čučo? Mhm. Musím povedať, že prvú zimu napadol sneh, to, ale to je, že vraj to skurvané globálne, jak sa hovorí. Oteplovanie, ne? Oteplovanie, to je druhé. To je fake. To druhé, pardon. Neoteplovanie, ale opak toho. Ochladzovanie? Ochladzovanie. Aha. Globálne ochladzovanie. Mýtus, prezident to hovoril. To som počul, že to sú hoaxy, tieto veci. Nie, hoax je oteplovanie. Zimovanie je pravda. Aha, takže keď je vlastne teplo, tak je zima. A keď je zima, tak je teplo. Tabak, počúvaj, čo si mi dala cigarety? To je úplne, že pálí to v hrdle. Ten tabak je fakt ako nechutný. Čo? Strašné to je. Svoje. A to je doma akože trávka, hej, to čo máš? Jasné. Dáš mi poťahnuť? Však poď. Počúvaj, nemáš herpes dál? Ty si prišiel prvý deň do mesta a už plánuješ party, hej? Však nechcel som, ale... Kde to bude? Podľa som do piče? Videl som tu akože blázna, ktorý ma chcel skemnúť na autoškole, chcel ma brať o peniaze. Pozor, a celkom debata s ním. Ty to volal skem, ale ja to volám lekcia. Pozor, lekcia. Ja som ťa obral, som ti požičal. Tak si myslím, že ako ty a možno aj tento pigmenťák vpravo, takže by to bolo akože pohode. Počkaj, aký pigmenťák, ja som z Afriky, pardon. Ja pochádzam z mesta, takže prestan si za mňa robiť srandu.
pardon, ale ako myslím, že by to bolo akože v pohode, keby dáme nejaký grill, každý by zohnal niečo, ty asi by si zohnal, Steven, ty by si zohnal, zohnal maximálne tak, ja by som zohnal kamene štetky. Alebo niečo, čo by si zohnal? Štetky. Ale počúvaj, tako, tvoj typ není náš typ, vieš, my sme trošku akože inde. Jaj, vieš? Ja to chápem. Ty radšej štetky nechaj na niekom inom, ty ja, skôr zohnať nejaké... To akože sú trošku takýto... Ty zober, vieš, čo by si ty mohol doniesť? Možno... No čo? Odpadkový kož nejaký doniesť, nejaké vreca, nech dáme niekam bordel. Wow, počkaj. Nie, ako myslím, že v dobrom, to sa bude hodiť, vieš. Na bordel po grilovačke, vieš. Lebo nepoznám tu mesto, neviem, nekúpim také sakle a takéto veci a ty hovoríš, že máš tým skúsenosti, tak by si to mohol doniesť. Koľko, aké pohyby? Ty stanečník? Koľko, au! Jebe ti! Prepaď, ja som sa rozhodil. Kokos. Dioptrie nejaké? Čo robíš? Koľko, tak počúvaj. Počkaj, ty si nejaký rýchly, ty kokos. Ja som ho trafiť nedokázal. Naučili, povedz mi, čo si akože robil v minulosti. Nebol si nejaký bitkár alebo niečo, lebo ty si mu tak jebel, že nesiel nič. Skús teraz. Ukáž. Mám ísť. No skús to. Kokos, dobre. Dobre, na druhý pokus. Počkaj, hej Steven, počúvaj, neviem akože, keď sa chceš ukázať ako chlap, tak pôjdeš do toho obchodu a zvalíš tú ženskú, čo tam išla a doniesieš ju, že budeme robiť žúrku, ty kokos, grill, grilovačku, išla dovnútra, chod to vybaviť. Čo je, môžeš jej prvý strčiť kára do... Nie. Už má tu prvenstvo, dám ti 100 babiek. Počúvaj, chceš si zarobiť, chod ju vypýtať, či druhý dojde ku nám na žúrku, že bude tráva nejaká, bude nejaký alkohol, nejaké jedlo. Chod tam, idem s tebou, ja budem len počúvať, poj. Počúvaj ma, tam má určite frajera v tom nádupanom aute. Nemá, poj. Ja ho zabavím, keď tak. Dobrý, slečná. Zdravím. Ja som to kamarát, on má, ja som chcel povedať, že pekné leginy máte. Ďakujem. A po druhé som chcel povedať, že toto kamarát má druhý narodeniny. A že či by ste nedošla na oslavu. Chápete? A tak. Na oslavu narodenín? Áno. A váš kamarát nemá jazyk? Pozrite sa, on je hamblivý strašne, on v živote nemá priateľov. Čo tu špekuješ? V živote nemá ženu. Čauko, sora za tento nášho kamoša, my sme ho spoznali asi pred 5 minútami a... Áno, pravda ja je taká, že tu normálne mu vypadli oči z teba. Vôbec. A normálne to vždy zahráš na niekoho iného, že vypýtala kontakt pre niekoho iného a pravda. Slečna, takto, ja vám poviem, že túto pán vás videl a povedal, že počúvam vás tým chod za ňou, lebo ja sa hám. Ja som tu celý červený, ja nemôžem mu zasloviť. Počúvaj, čo si hovorila? Koho poznáš z kasína? Tohto tu? Aj, na bok zápese, pardon, ja mám karpalný. Pane, to sa nehodí. Ktoré poznáš z kasína? Musím poriadku, pane, chcete zavolať sanitku alebo lekára? Mám to treba rozcvičiť trošku. Koko, si máš nejaký problém s tou rukou, počúvaj. Čo, ja mám karpálny tunel, čo narobíš? No toto pána poznám z kasína, už som mu raz požičiavala na jeho gamblerské chuťky, viete? O tom by som sa nebavil. Tak si skončil pod mostom? No. Počkej, tak si pod mostom. Tak si pod mostom, no. Teraz ten, čo si blázen. To ste to... Musí byť z nás tu normálne, alebo umrem. Čo ti jebe, on je doma jeblý. No, ak som dal zrovný ženy kontakt. No, ja vás poznám, tak samozrejme. To je kokot. To som počul. Easy, easy, bam. Bam. A je to steska. Bam. Easy, easy, bam. Bam. A je to steska. Bam.